Pešie plato v Záturčí bolo postavené z dôvodu obslužnosti obchodov i bytových domov. Dnes sú na ňom miestami zrdzavené časti, obnažené konštrukcie, poškodené plochy i asfalt. Dlhodobým problémom je zatekanie. Napomohlo tomu aj množstvo zimných údržieb a množstvo solenia, keďže táto soľ to postupne naleptávala a likvidovala až do takéhoto stavu. Podarilo sa nám postupne krokmi urobiť nejaké drobnejšie opatrenia, opravovala sa kanalizácia, diletačné špáry, odizolovalo sa okolo obchodov, okolo bytových domov, no ale je to všetko málo. Ako dodáva Tomáš Zanovit, v minulosti sa vykonalo aj prekrytie a rekonštrukcia schodísk. Vymienial sa poškodený asfalt. Spodné časti objektu sú uzavreté, aby tam nedochádzalo k pohybu ľudí či k neporiadku. V súčasnosti je vypracovaná diagnostika a posúdenie celkového stavu stavebného objektu. Dôležité je, že po mesiacoch máme konečne teda posudok, ktorý hovorí o tom, v akom stave je pláto. My sme spravili maximum preto, aby sme to mali čo najrýchlejšie, no ale trvalo to tak, ako to trvalo. Podľa našich očakávaní tento znalecký posudok vyšiel tak, že je to už v havarijnom stave. Ten posudok konštatuje, že vlastne to odvodnenie toho pláta nie je v poriadku a dlhodobo zanedbané. Ďalej vegetácia, ktorá vlastne sa usadila v jednotlivých, nazvané to špárach, kde proste nám tu začali rásť stromy a podobne. Tretím dôvodom je vlastne aj teda vek tej samotnej konštrukcie. Následne na tento znalecký posudok bude vypracovaná projektová dokumentácia, na ktorú by sme mali poslanci zo Záturčia z výboru mestskej časti schváliť dotáciu okolo 10 000 eur na jej vypracovanie, ktorá nám ukáže postupne, etapovo, ako budeme rekonštruovať toto pešie plato. Rekonštrukcia by sa mala zrealizovať teda postupne. Rozsah prác sa týka nevyhnutných oprav viditeľných poškodených častí a ramp pre peších, ktoré sú v dezolátnom stave. Sanovať sa bude skelet a vymení sa aj zábradlie. Ďalším bodom je odkanalizovanie pešieho plata, aby sme tú vodu z vrchu dostali dole do kanalizácie. No a potom je následne úprava povrchov pochôdznej časti pešieho plata hore pri obchodoch. Ten základ je vlastne v sanácii tých, nazvem to, najnutnejších častí. To znamená tam, kde dochádza k styku hlavne teda s vodou a so snehom. Ale nie je to 100% rekonštrukcia, tak by som to nazval. Čo konštatuje samotný posudok, že vlastne pri obnažení vlastne všetkých vecí môže dôjsť k výraznému navýšeniu tej časti. A najzávažnejšie na celom posudku je, že vlastne do 5 rokov, keď to nebudeme riešiť, tak to plato z toho havarijného stavu môže prejsť ešte do horšieho. Náklady na sanáciu pešieho plata sa predbežne pohybujú okolo 500 000 eur. Budeme to musieť určite urobiť z veľkých peňazí z rozpočtu mesta Martin. Ja si myslím, že ak by sa nám to podarilo komplet urobiť do 3 rokov, tak by sme boli všetci spokojní. Ďalšie kroky sú na meste a jednoducho na toto sú práve prostriedky vyčlenené v rezervnom fonde, ktoré majú slúžiť na sanáciu havarijných stavov. V minulosti bol vypracovaný projekt na prekrytie pešieho plata, od ktorého sa upustilo. Súčasťou neho bol aj nadchod, ktorý bol z dôvodu ochrany bezpečia a zdravia obyvateľov zbúraný.